a potom by bolo hodne špatne, ak sme pristávali. Trošku to stavím na teba, vidím, že hýriš nápadmi, ako to urobiť. Ahojte, dneska je 15.3. a znova tu máme dobrovoľníkov, ktorí na budúci mesiac vyrážajú na krátkodobú európsku dobrovoľnícku službu do Turecka. Peťo, čo tam idete robiť? No, ideme tam tancovať, teda mali by sme tam tancovať, mimo iné. A čo ešte? No, budeme tam pomáhať nejakým promo toho tanečného festivalu, ktorý tam bude na konci mesiaca. A čo ja viem, čo ešte? Budeme sa tam učiť po turecky, budeme tam robiť nejaké promo v okolí dedinkách a také niečo. A viac neviem, uvidíme, necháme sa prekvapiť. A Kristýna, čo od toho očakávaš? Očakávam, že sa zoznámim s novými ľuďmi, že budeme tancovať veľa, že sa naučíme nové žánre a naučíme iných to, čo vieme my. A že spoznáme Turecko a tureckú kultúru, no. Tureckých ľudí. No, tešíme sa.